Mestská polícia Pezinok dlhodobo vykonáva dohľad v mestskej časti Grinava, nakoľko situácia spojená so zhustenou premávkou a porušovaním pravidel cestnej premávky je stále aktuálna. Vodiči počas dopravnej špičky opakovane porušujú zákaz vjazdu od 2. do 18. hodiny počas pracovných dní na uliciach Dominika Viergoviča a Drústevná. Tieto ulice nie sú dlhodobo pripravené na takýto nápor vozidiel. Vodiči si práve cez tieto ulice skracujú cestu, aby sa vyhli kolónám, ktoré denne smerujú z Bratislavy do Pezinka. Ohrozujú tak nielen deti zo základnej školy na Oreši, ale aj seniorov či ostatných obyvateľov žijúcich v tejto lokalite. Mestská polícia Pezinok preto bude vďaka zvýšeným hliadkám situáciu kontrolovať dôslednejšie a vodiči, ktorí tento zákaz vjazdu nebudú rešpektovať, budú prísne sankcionovaní.